Čaute ľudia, vítam vás v tomto videu, vítajte na kanáli Magnet Building Vlogs XK. Dneska tu máme tretí diel, alebo druhý diel z Grow Garden. Vidíte, už mi to tu vyrastlo, teraz som to len zapol. Keď ste tu na kanále noví, nezabudnite dať like a odber. Za 3 lajky bude nový diel. Napíšte komentár, akú hru by som si mal zahrať a ja si ju zahrajem. Ak ideme to tu predať. Tak, 1000. Keby mi aj taká výplata by prišla. Takže, ideme to tu. A napíšte fakt do komentárov, akú hru som mám zahrať, lebo na Robloxe už dlho nehrám. Už ma to aj skoro nebaví hrať. To napíšte a ja si ju zahrajem. Už mi to tu vyrastlo. Tak. Tak predáme si. Ešte raz to opakujem, keď ste tu na kanále noví, nezabudnite dať like a odber. Za 3 lajky bude nový diel. Takže tak. Jej, to je kto? Čo to je? 100 000? To je veľa, toľko mi ani výplata nechodí. Polievatka. To je čo? To sa pozrieme na 3. dieli, takže nezabudnite dať like a odber. Neviem, čo tu mám ani robiť. A napíšte fakt do komentárov, akú hru si mám hru zahrať a ja si ju zahrajem. A ďakujem za nového odberateľa. Veľmi si to cením, za 6 odberateľov. Opakujem, za 50 odberateľov bude stream. Takže nezabudnite dať like a odber. Ber. To je u koho? To je u niekoho? Aha, som u niekoho bol. Čo? On je hladný, môj psík. Jak mu mám dať jesť? Keby stál. No, tak stoj, keď ťa chcem najesť. Dobre, koľko? Joj, toľko mu stačí. Paradajky. Predáme. Koľko? Ja som tu nepredal, som vôbec. No, to je čo? Som to nehral takých 3 mesiace. Nový event za hodinu. Ja tu nebudem hrať hodinu, zbytočne. Takže tam je taká typka. No, pekné. Ja ako blbec mám maličké. No, musíme pozrieť, čo tam je na tom obchodíku. Toto kúpim. Som sa to premení za 3, 2, 1. Čo normálne to bude. Rýchlo, toto ber. Berem si toto. Tak, posadíme si to.
Jak to vyrastie. Pozbierame si aj mrkvičky. A keby ste chceli, na Silvestra natočím silvestrovské video. Keby ste chceli, tak napíšte do komentárov. Chcem silvestrovské video a smajlíka, dajte hociakého. Veď nebuchaj, keď natáčam. Hrozné s tebou. No. Čo to bolo? Čo mi prišlo? Aha, okej. Nič mi neprišlo, mi niečo tak vypravilo. To je jedno, bla bla bla. Chcem to predať. Tisíc! No. Toto kúpime. A keby ste chceli ďalšie video, čo skladám zo z tých magnetoch, tak napíšte, že chcete a ja urobím. Ty, aká veľká paradajka. To nie, ja nemám takú veľkú. To dám like typkovi. Máš. Bum, like. Koľko už máš? Hamba. Tak čo tu máme ďalej? V obchode je tu dačo? Všetko drahé, všetko. Zadarmo. Si berem. Tradovať. Ľudia, no málo ako čo. Krásne, krásne. Tak. Prepačte, je tu môj brat, že keby dačo robil, to je on, hej? No, predáme. Ja sa vám ozvem, keď budem mať trošku vylepšené. No, idem. Tak ľudia, som tu trošku pofanil a pozerajte. Taký tu veľký kvietok, 0,73 gramov. A tu mám mrkvičku, 1 gram, ešte som to nepredal. A môžete vidieť, tu som tak trošku pofarmil, tak maličko vylepšil. Trošku. Takže idem pozrieť, že koľko to stojí, tá mrkvička. Koľko som ani nevidel? 303. Koľkož tak málo? Toto koľko? Takže vy mi chcete povedať, že mrkva kilová stojí len $303. A kvietok 73 gramov 8 000. To je aká logika? Chápete? To je aká logika? Možno to je väčšie, neviem, hej. Tak, idem to skúsiť predať, či koľko dostanem. 14 000! Ty kokos, to je veľa. To je veľa. To sa tak hovorí, čo je veľa, to je málo. To je proste málo. Aha, toto. Zadarmo, tak tu si tak postavím. 3 minúty. Nebudem tu 3 minúty zbytočne čakať. Tu posadíme a ide to. Dobre, tu pozberáme zatiaľ.
Vyzývam. Takže dobre, tak. Týto je aký veľký. Dobre. Môžeme to ísť predať. A tu tak to rastú. Týto je aká veľká jahoda. Dobre. Tak. To je čo? Tu je dačo. Je to taký sít. Takže keď skončí video, budem to možno farmiť za kamerou. Už 10 minút natáčam. 33 000. Za čo dokúpim a bude koniec. To bude... bambusy. Nie, tečo. Tu bolo toto. Ale dobre, aspoň tu mám 9, hej. Stále to? Beží? Hej, beží. Tak rýchlo predá. Koľko to ešte? Vidno. To neukazuje. Tu je veľká jahoda. Rýchlo rastí. Tak, pozbierame. Čo je to, čo má to? Poďme sa ku nemu pozrieť. Opa, seká sa mi to. Kvôli nemu. Skúsim ísť za ním a poprosiť ho, že či by mi nedal dačo také predať, ako vždy. Som zabudol, že nemôžem ísť ďaleko, inak sa mi to nepredá. 73 000. Idem za tým typkom. Napíšeme mu. Aha, nemôžem písať, ja nemám otvorený chat, tak nič. Keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Za 3 lajky bude nový diel, nezabudnite dať like a odber. Čaute. Vlogísek.